Maco s kufrom, ďalekohľadom či lyžami. To je len niekoľko podôb Maca Hrabovského, ktorý je maskotom Hrabovskej doliny. A ja pracujem na tej soche s Adamom Bakošom. Venujem sa tomu 5 rokov a dostal som sa k tomu vlastne tak, že som to videl v telke robiť. Takých Američanov, jak vyrezávajú, a potom som si kúpil jednu pilku a začal som rezať. Ja už to dělám v podstate neuveriteľných 29 let. Už je to pro mě taková rutina a přivedlo mě k tomu na základní škole učitel, který nás učil pracovní vyučování. Český rezbár zhotovoval sochy aj pre Tatranský ľadový dom. Za svoj najväčší úspech považuje získanie 3. miesta na súťaži v Polskej Poznani. V Ružomberku mal za úlohu vyrobiť jedného z medveďov, maskotov doliny. To má byť medveď, ktorý veze kufr. A potom už to stvárnění vlastně bylo na mě. V počátku pracujeme vlastně motorovou pilou, odřezáváme ty největší kusy a až potom v podstatě při dokončování používáme víceméně ruční nástroje. Napriek chladnému počasí prilákalo podujatie aj dětských návštěvníků. Přišli jsme do základné školy Klačno. Sú to druháci, druhá A trieda a my chodíme pravidelne aj v rámci krúžku dobrodružného. Takže páči sa nám to tu veľmi, je to úžasné, že niečo takéto robia pre nás, aj pre deti a pre Ružomberčanov. Vytvorili sme vlastne podujatie Spoznaj svoju dolinu po prvý raz a plánujeme ešte minimálne 2 ročníky. Vlastne my už od pondelka sme tu mali veľmi veľa aj rodín, aj starších vlastne Ružomberčanov, hlavne teda tých Ružomberčanov, ktorí môžu spoznať túto dolinu a spoznajú veci, o ktorých nevedeli. A vlastne toto je taká finálna fáza, kde už tie sochy aj vyzerajú, ako majú. Podujatie zorganizovalo občianske združenie Hrabovská dolina, oblastná organizácia cestovného ruchu región Liptov a mesto Ružomberok. Návštevníci sa môžu na sochy prísť pozrieť od 22. novembra. Okrem toho na 7 stanovištiach zistia zaujímavé informácie, ktoré doteraz o doline možno netušili.